Kde bolelo, tam bolelo. Bol deň ako každý tretí, či druhý. V dedine Ťarchová žila jedna ťarchavá žena. Pani Dagmar Jánošíková, rodená Trautenbergerová. Zavše se dávala pri okne, sa pozerala na mesiac i takto si zavzdychala si. Ešte 9 mesiacov. Jej muž Jonatán Jánošík, vlastný meno Weissmann, sedel pri náprotivnom okne i si brúsil zuby na píle i pokukoval na Slovenky idúce popod okno i takto si pomyslel si. Už som odpílený. Ja veru, ťažké to boli časy. Takto to vyzeralo v ten deň, či vlastne večer, v rodine poddaného Jonatána Jánošíka a jeho oddanej pani Dagmar Jánošíkovej, rodenej Trautenbergerovej. Chystá sa k pôrodu. A kdeže sa chystá k pôrodu, meno moje, kdeže? Kdeže by sa chystalo? No predsa tam, kto si stene za stenou, za tým oným. A ktože to tam stenie za tým oným tam? Ktože to tam stenie? No už, ktože by to asi bol? Kto? Áno, veďže pozri, nazri. Aha, pani Dagmar, pozri, čo žien je pri nej. A chlapi už pri nej nie sú. Čože už by tam teraz robili? Podaj mi vodu, vodu, vodu. Prvá žena reči je vodu, vodu. Toľko vody. Vodu, nie vodku, ty ďuťmák, druhá na to. A už by sme sa nemali pozerať. Ty zízaš, mne je to jedno. Aha, už je to. Dokonca už aj prichádza on, nášho srdca šampión, náš Juraj. Náš Jiří. Náš George. Náš oný Georgi. Náš Juraj Jánošík. Už je tu! Tvoja mamička, láskou zohrievam. A toto je tvoja staršia sestrička. Helena, teší ma. A toto je tvoj pôvodca, autor, tvoj otec, zoznámte sa. Ja som otec. A kto je vác? Ťažko sa nám žije, synku. Otecko robí na panskom a každý sa mu smeje. Ani tej strovi nie to. Iba pogáčkov a trochu toho mlieka. To je koza rohatá. Večne býva ožratá. Aj minule. Prišla domov ožratá, do polboka odratá. Ale mlieko má husté. Lež, na čo ti to všetko rozprávam, keď ti ešte mlieko po brade tečie? Vrchnosť nás utláča. Dane, desátky, dolníci králi esá. Ten kúsek pôdy, ten nás veru nemôže uživiť. A k tomu všetkému je ešte slaná od potu a krvavá od mozolov. Fuj. Ešte, že je tá podgurážená výroba. Otecko robí sólového speváka vystebnom a ja tancujem, ako iní pískajú. Milí rodičia, vážení prítomní, minule, ako som žala trávu žala, prišiel za mnou Artuš Révaj. Ach, také čosi! Ach, také čosi! Sám Artuš Révaj! Celkom sám! Porozprávaj nám, dcéra naša, ako za tebou prišiel sám prirodzený pán Artuš Révaj. Nuž, všetko sa to zbehlo takto. Ako som žala trávu žala, na lúke nebolo dohromady nikoho. Iba celá naša dedina. A tu som ho zbadala.
zastal predo mnou zrazu z nenazdania. Prišiel na bielom koni, ako Martin. Si si istá, dcéra moja, že pán grof sedel na koni? Že by kôň sedel na ňom? Už ani neviem, slovom bol to on. Mal beťárske fúziky a bičík, čo na konci plieska. Priblížil sa ku mne Vary na takých 200 krokov a takto mi zašepkal do uška. Anička, dušička, nekašli. A ty si sa naňho vykašľala. Ja veru nie, povedala som. Ja veru nie som taká, za akú ma vy, pán grof, máte. Vieme my, dievčence, čo vy, páni, máte za ho, ľubom. Dievča pripraviť o rozkoš. Nie a nie a justne. A vôbec, odkiaľ viete, že som poctivá, ha? Zasa si táral v krčme. Odkiaľ by to vedel? Pán grof sa pousmial a povedal, že on všetko vie, že on má taký kalendárik, či čo. No a potom povedal, že by ma chcel zviesť. Také to je naše pánstvo. Zvalilo na nás dane aj mladých grófov. Nie, ja za pád, ale ja raz vytáhnem Valašku. Zadrž. Držím. A mlč a modli sa. Keď Jurko dorastie, pomstí naše krivdy. Tak ty si sa, dcéra naša, dala zvíst? Áno, až pohumno. Vidíš, Jurko, všetko vidíš, nič ti nezastierame. Narodil si Mohli byť asi 4 hodiny. Nevšimol som si dobre, lebo ja, chvala Bohu, hodiny nepoznám. Našou sladkou vidinou popíšiť sa peknou vlastnou hydinou. Otváral som módne magazíny zúfalý, svet už mal, ale my sme furt nič nemali. Svet už mal, my sme furt nič nemali. Dnes celému svetu prinášame správu, hydinu máme, hydinu máme, hydinu pravú. Rapararara, rapararara, param, param, pararara. Parket, to je ich nové bytlo, s rapou drogy na WC. Nepriateľmi sú najmä mydlo a po zlátkové Vianoce. Láska, kvety, to sú ich mety, pre ní sa zrýky pohodlia, a-a. Pre ní sa za vás, ako deti, u Boha sexu pomodlia, a-a. La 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 la
počiatku človek zameral. A na ten už od dávna hydina zazerá. Zdá sa mi, že kto si sa plazí a načúva za dverami. Zasa drábi. Ešte, že sme otca schovali do potvory. Slobodno. Á, pekne vítame, pán Dráb. Počasie sa nám, tuším, zvrtne. Čo dobrého vás k nám zavialo, pán Dráb? Chodíme, chodíme hore po dedine. Nuž čože, roboty nemáte. To nie ako my, stále drina. Od svitu do vrútok. Len drina, drina, tak veru. Také reči sa povrávajú medzi sponnostu a vrchnostu, že tvoj muž je rebelant. Tak veru. Vraj práca, ale ani pláca sa mu nevidí. Betár jeden. Ale na ostatné veci to má rozumu dosť, čo? Tento posledný chalanisko sa jako volá? Jurko. Durko. Aj ho pridájaš? Áno, trikrát denne teplá strava. Chcem, aby pokračoval v našich šľapajách, keď nás tu už raz nebude. A kde ste te ít? Nuž, pominieme sa, pomrieme. Chcem, aby pokračoval v našom diele. Sadili sme zemiaky. A keď Jurko dorastie, to už teda budú poriadne krumple. A on ich bude kopať. Zvláštny chalanisko. Jakoby sa vola čoho bál. Neboj sa, ja nehryzem. Nemám zubov ani povolený. Nevidel si tatu? No povedz, kde sú apa? Zvláštny chalanisko. Kde sa len ten tvoj starý na noho zmohol? To nie je také isté, pán Drá. Však my už ho dostaneme. Poddaných búri! Rebela máš dome. Prosím vás, on už nič nevzbúri. To vám teda môžem dať aj na papieri. Medzi nami dievčatami sa prihodilo toto. Po celý deň sme pracovali. Potom sme išli k potoku za kríčky. Potom sme boli za kríčkami. Nuž, toto sa prihodilo medzi nami dievčatami. Zvláštny chalanisko. Aj oči má smutné ako kon. Aj si zapisuje, aj písať neví. Celý ja. Viete, pán Dráb, on ešte čítať nevie, ale za to píša jedna radosť. Zajtra máte ísť po fajronte do kaštýla vreca obšívať. Prirodzený pán grof Révaj, kandidát milostných víd, sa už velice teší, ako budete obšívať. Ze sebou si máte doniesť ihlu a nit. A ktorý milostivý pán to odkázali? Mladý alebo starý? Starý. Mamička, tak to potom patrilo tebe. Všetky musíte príť. A tvoj starý medzi poddaným má ešte také oplzlé reči vede, že treba prácu skrátiť a do kaštýlov nech hrom uderí. Tak nám to hlásili z Hvezdoslavého Kubína. Pán Boh s nami a vy preč. Vždy sme sa s mojim starým usilovali činiť iba to, čo nám bolo nariadené. Máme dve utešené deti a ďalšie tri na ceste. Durko sa volá? Jurko. Ten nos, tí oči. Očúvajte, ako mi voz oka vypadol. A zajtra hadi do kaštýla. A možno mi aj vypadol. Pozrite sa, ja mám tiež dve. Alebo štyri malé dety. Preto pekne smelo, hlavu hore, prámo hlad, pochodom, s Bohom. Aký ľudský tvor. Skoro ako človek. Málo je dnes takých. Málo je medzi ľuďmi človekov. Chce iba naše dobro. Príde, poradí a pohladí. Za vše si, dcéra moja, musím položiť otázku. Ozaj robíme na panskom tak, ako sa má? Nedalo by sa aj viac?
necelých 18 hodín. Veď zavše aj spievame. Nemohli by sme o tých 6 až 8 hodín robiť viac? Veď 6 dní robíme a 7 svetíme. Nemohli by sme 6 dní robiť a 7 svetiť? Slová sladkasté a slúkal básne z malíčka. Vravel, ach, či slečna zlatá ste, ach, moja bíla malička. V zápetí básnik amatér ma láka na svoj tichý kút, kde sa chce hrať so mnou na mater, na ktorú nesmie zabudnúť. Poď básnik, poď sem na kolená, ružu mi daj do vlasov. Nie som v básniach zaškolená a mám trému pred krásou. So mnou stratíš meno slušné, úspory aj námety. Moje sľuby zámky vzdušné, kto uverí, naletí. Ten chlapček hlúpy, náhodný, hneď zvrhta reč na svedomie. K tomu pár hlúpostí lahodných, o ktorých tu vraj len on vie. Na čo ten pátos v básničkách, ži radšej život pátosom. Blúdi stále v slepých uličkách a ja si idem za nosom. Jurko, a ešte toto som chcela. Hádaj, čo nového. Nič. Ak to bude takto pokračovať, veru neviem, neviem. Aj kury dochnú. Aj predvčerom jedna kura, lep vdochnúť a vdochnúť. Vyhrešili sme ju, nezdochla, polepšila sa, na vajciach sedí. A prší a prší, aj sa modlíme a prší. Je už najvyšší čas, aby si si všetko napalož načiaral. Poriadok musí byť, len toľko. Poď básnik, poď sem na kolená, ružu mi daj do vlasov. Nie som v básniach zaškolená a mám trému pred krásou. So mnou stratíš meno slušné, úspory aj námety. Moje sľuby zámky vzdušné, kto uverí, naletí. Ja si veru nemôžem stažovať. Aj dneska celé do obedy som sa vyvaľoval. Na dereši. Nuž čo? Ležať sa tam neleží zle. Ale ty reči okolo toho, že aby som vyzradil, ako sa mám. Reku na milú kedveš. Hned ma byli, že hovorím po nemecky. A vyzlikli ma dohola, tak. Ani list ti nedali. Figu mi dali. Aspoň, že to. Že aby som im vydal zápisky. Byli ma poholej, tak som im zápisky vydal. Ty si im vydal zápisky? Vydal. Ešte šťastný, že písať nevím. Mal si ich vydať v spojke Jánovi Boťovi z tvojej pracovnej čaty. A Jána Botu dostali. Že tajne ukrýva vzlost. Kto si ho udal? Prišli, zlos mu zhabali a milého Jána aj s bótami odvlikli na nútené roboty. Kde si kopeloj? Som hrdá, že mám otca hrdinu. Ach, otecko, vrátil si sa a keď si už tu, povedz nám aj druhý diel, ako to bolo a ako sa to skončilo. Nože, ako hovorím, byli ma poholej. Páni tomu hovorá zadek. Že prečo som nadával, ako som nadával, pred kým som nadával, odkál pokál som nadával. Keď toto všetko povím nášmu durímu, zase mi nebude veriť.
a zasek bude tvrdit, že sa šprtám. Zemíra. Majte sa tu dobre, kamarádi moji, tu ma nenehajte. S Bohem lásko, nech mi jít, bude klid. Houk. Ach, Jonathan, mužu, a či len tak z ničoho nič na druhý svet odídeš? Ani sa poriadne neodoberieš? Ani kľúče nevrátiš? Ani žiadnu tajnosť neprezradíš? Však kľúče máš už 2 týždne, ty. A tajnosť nevím žádnu. Aj keď som z tej volá čo zatajit, ty si mi to hneď odtajila. Otecko, ani Jurka nedočkáš. Napísala som mu a on iste uzná za najlepšie prísť a strestať krivdu. No dobre. Dočkám ale pol hodinku. Ale som hladný ako vlk. Kde je klobáska a nôž? A ten Jurko nie a nie prísť. Asi zase kmeškajú kone. Veď mohol ísť plnokrvníkom. Čo keď ten chodí len cez kúpeľnú sezónu? Vonku prší. No na môj dušu, to bude pohreb. Ešte šťastný, že budem v trúhle. Však ti dnu priložím 2 teplých gatí. Noci bývajú chladné. Dokedy budem ešte čakať? Ja už nebudem čakať. Povedzte mu, že som ho čakal vyše pol hodiny a potom som už musel ísť. No prv, ako musím ísť, ešte musím ísť. Sú tam lopuchové listy. A šetri!
Janko, keby si len čím prv prišiel. Aj otecka by vyspovedal, aj by to bolo lacnejšie. Má mu toľko toho hovoriť o mne, o našom kolektíve, o našom sľube umývať si ruky aj dvakrát do týždňa. A o novej piesni, ktorá sa teraz všade spieva ricom picom. Otec ako si nechodí, choď ho dcéra pozrieť k plotu. Mamička, zaspal. Zaspal? Na stolici? Nie, na veky. Už je tam! Nič z toho nerobte, pani Jánošíková. Aj vy tam raz pôjdete. Jamu sme mu vykopali poriadnu. Aj s rebriňákom by sa v nej obrátil. Ach, sused, pán gróf okoličáni. A mne sa stále zdalo, že iba zaspal. Veď aj chrápal. Pekný mŕtvy bol z neho. Ľudia ho vyzliekli do hola, poumývali mokrou handrou, vyholili, do sviatočného vyobliekali. No, mohol sa ísť aj ženiť. Však ako keby to bolo dnes, čo mi povedal. Víš čo, neondejme sa a veznime sa. Jako by to včera bolo, čo sme za frajerkami chodili. Šumné boli, najmä na šumiáci. Len raz si očkom žmurkol a hneď boli šumiáčanky hore nohami. Nuž čo, bol si fešák, báli sa ťa. Slniečko vychodí, môj milý nechodí. Ach, Jurko, keby si vedel, aká som ti bola verná. S Janom, Mišom, Ondrejom. Svet okolo je zlý, neúprosný. Vedie dušu do záhuby. Pán gróf ma zavolali a povedali mi, usmej sa na mňa, Anička. Ale ja som sa neusmiala na prvý krát. Koľkokrát som ťa len mastila, pamätáš? Stačilo, aby si povedal čo len slovíčko a hneď aj siedmi privezovali na dereš. Horšie však bolo, keď si ich poprivezoval ty. To ich už ani odvezovať nemuseli. Po večeroch si brúsieval Valašku a kúl si plány. Potom si pokropil plod mojej pánskej záhrady a išiel si spať. Bolo, že to radosti, keď som počala Jurka. Nechcel si veriť vlastným očiam, lebo nebolo nič vidno. A po 12 mesiačikoch bol tu on. Jurko. 10,20 kg. Aj s Valaškou. Pamatáš, Jonatán, ako sme ti prerobili kosu aj na druhú stranu? Aby si z obidvoch strán kosil. Pohrozil si nám kosou, my tebe smrťou a takto sme si malovali čerto na stenu. No, a už je tu. Janošík! Anička! Dedinka Búdolí, biele domčeky, nevidel som vás už dlhé roky. Mamička, mamička, Anička, sused pán gróf, okoličáni, čo je nového doma za tú dobu, čo som nebol doma? Dohromady nič. Ľudia robia na pánskovi po nociach doma i do kostola chodia, sem tam sa volá, kto narodí, sem tam sa volá, kto narobí, no a volá, ktorí už aj pomreli. A tak. Jurko, preto si prišiel, moja láska, my love. Ty, Anička, how are you today? OK. Mňa kedys zvádzal svet. Mi hovoriac reč, ktorú z domu vieš, o jaký je liha. Nic zvláštneho. Iba otec umrel. Už sme ho aj pochovali. Hrob je ešte celkom teplý. Apa. A zapád. A ty tu ležíš, Jarek, už si v robote. To som ja, tvoj synček, tvoj maznáčik. V Pešti som študoval. A boli by ma aj vysvetili, ale sa ma báli.
Áno, tak, Ďuri, zmuž sa. Ešte nič není stratené. No. Posluchni hlas svojho srdca. Povedz, čo na srdci, to na jazyku. Už 3 dni a 3 noci som nemal nič v hube. Čo ste varili? Ako vždy. Zasa nič. Ale tak, Ďuri, teraz musíš myslieť na veci národné. Slovenské dediny a slovenské dejiny sa pozerajú na teba. No tak čo je, ideš alebo ich necháš štichu? 4 synov som mala. Nie, tohto posledného si nedám. Som preca matka. Sa spýtajte. O, spýtajte sa materí. A cisársky vojaci znásilňujú. Len taká rozkoš. Aj minulé. Sľúbili a neprišli. 3 alebo 7 dedín zrovnali zo zemou. Pajty podpálili. Kozy vyhnali, ale nepodojili. Taký capi. 4 synov som porodila. Na týchto prsiach odchovala. Pamätám, mama! Nie, tohto posledného si nedá. To bôžnek s bojníkom. Slabé platy a potom tá daň, čo musia za zbojstvo platiť. Ono sa to hádam časom trochu popraví. Však to, keby popravili. Pani Janošíková, iste mu popravia. Štyroch synov som mala. Už máme v rodine dosť hrdinov. 4. Tento posledný nech je pre Boha normálny človek. Majerčík, Ilčík, Romančík a Filčík sú už tam. A roboty vraj majú na roztrhánie. A vôbec, lesy sa len tak hemžia s bojníkmi. Pomáli ani robiť nebude mať kto. Aj minule drevorubači odpilili v hore z bojníka, čo chodil za horárovou dcérou. Tá potom hovorila, že nemal byť poleno. I ty ťa na čas stratím a naša láska sa stane skúšanou. Predsa hovorím, počúvni hlas svojho srdca. 4 synov som mala. Aspoň sa mi tak vidí. A potom ani poriadnej flinty v dome nie je to. Ja mu dám svoju. Ešte sa z nej dymí. Včera som sa zastrelil sokola, čo sedel na javori. Jeho majiteľ, voláky Joško Severin Zrínsky, sa sprvu aj štorcoval, ale potom, keď som mu odstrelil z hlavy klobúčik aj s uchom, načas stíchol. No poďte, vydávam ju, ale len na podpis. V noci ťa budem čakať v komórke. Uvarím lipového čaju. V horách je chladno. A šup poduchnú. Ale musíš si dávať na mňa pozor. Choď! A kde? Ja mám byť chlap, ja mám byť hrdina, ja mám byť vzor. A vy sa budete vyvalovať doma v duchnách, čo? A ja prídem o ladviny. Mama, curigni. Máme plány za Ničkou. Ja chcem byť normálny človek, čo normálne, pekne, čestne prežije svoj život. Ja nechcem vojsť do čítanky, ja chcem normálne prežiť život. Mama, no, curigni. Kúpim ti vegetu. Ty máš, chuderka, na čisto pohľad literárny. Dobre, tak ja teda idem, už sa hrozne teším. Tristo rokov bude žiť zo mňa táto literatúra. A ja ani 30. Zdravé ostávajte, mamičkine prachy. Dobre, ja teda idem do hôr. Ja idem do hôr. Dobre sa šponujem? Ešte viacej, potom to vyzerá dobre. Ja idem do hôr a vy si tu sete a ja za vás pomstím krivú. No dobre, ja teda idem a
Zvyknem si aj na šibenicu. Cestou popoludní preletěl aniel neznámý, ratolezní sol a deň súdny, že nadíde tak oznámil. Preletěl krajom ten tvor čudný a ľudia sú vám sklamaní, že kto si tára a je nudný a vôbec nie je čakaný. Dane nám zvýšia, to je sveté, veď taký špás veľký obnos značí. Maríša, pričom pletie sa do vecí, na ktoré nestačí. Boh vie, čo sa za tým skrýva, poďme radšej spať. Každý zýva, maj nás vtáči rád. Medzi tým aniel zaspal v tráve a pod hlavou má ratolest. Hladí mu perie popolavé a túžim sa s ním preč odniesť. Aniel však so mnou neodletí, veď zobáčik má krvavý. Poďte sa pozrieť na ňoho, deti, že to bol zlý vták vraj dravý. Že to bol zlý vták vraj dravý. Moje meno je Uhorčík. Tomáš Uhorčík. Iná som takto pravá ruka Ďurého Janošika, našho zväzového kapitána. Často spolu chodievame po horách a zbíjame a tých grófov naháňame hore dolu a potom niekedy oni nás. Teda, podľa toho, kto je trénovanejší. No a večer sa zídeme na také na jednej lúčine a tam ohničky preskakujeme, teda ešte kým sú maličké. A všetké figle vystrájame, recitujeme a tak. A švanda velikánska. No. Vídeme si, áno, na taký jeden kopček. Teda vždy na ten istý, teda aby sme nezablúdili. No a normálne, áno, každý deň. A, no alebo keď neprší, alebo že veľmi fúka, tak nič. No, a tam prídeme, áno, a Ďury len sa tak vyvaluje po tých machoch a lišajníkoch a no kým nesprchne a nevstane. Fakticky, a ja, aby som sa tam pišišvoril? Nejde o to, hej? Čo? Nie, no, napríklad, áno, napríklad. A vidíme tam a on tak sa tak na tom slniečku tak, že si len privrie všetky oči, áno, a iba. A mne hovorí, vieš čo Tomáš, ja ešte chvíľočka porozmýšľam, ja musím nejakú taktiku zvoliť a tieto veci. A ty sleduj tam, či už nejdu nejaké koče a idú tam nejaké koče. No čo by nešli, tam sú také fúkoty, že až.
No neseriózne teraz, no tam jeden za druhým a on hovorí, no tak dobre, vieš čo to máš, tak ja ešte chvíľku, ja sa to tak pozerám do seba, vieš, a ty choď a utekaj a choď a bež a dones, no čo som Rexo? No, áno a nejde o to, ale tie koče ako idú a strašne sa práši. No nie, no za deň tak 2-3 koče a hlava je špinavá. A keby to, áno, ale idú ako takí šialenci. Si tam, áno, a no ja niekedy ten koč dohoním, len keď ide oproti. No, a teraz, no a čo, tak samozrejme, ale zastavím, alebo teda počkám, kým sám, že aj ten kôň je len človek. A teraz čo? Samozrejme, a vec máme nacvičené také tie finty, že stojú Bohu dušu a nám všetky tie veci, áno. A ešte aj tie kone sa mi rehnia. A keby to, ale väčšinou nikto nič nemá. No aspoň hovoria, no ja opačovať nebudem. Nie, ja poviem, nemáš, nechaj si. To je on. Až normálne poznám podľa krokov. Však sme tu len my dvaja. A srnky majú úplne inakší, taký duplovaný krok. Ďuri Sevas. Niekedy už ani neodzdraví. Ako teraz. Ďuri, nehnevaj sa, prepáč, vidím ťa. A práve sa tu sťažujem. Satu, na teba. Satu, sťažujem, Ďuri. Na teba, už tento raz. Už tam musela prísť. Už tam musela prísť, Ďuri, ty darmo na mňa zjízaš. No čo je? No čo, si myslíš, že si sympatická, bo čo? Sa mi nepáčiš, dávno sa mi nepáčiš, Ďuri. A každý hovorí, valáška, karabina, pištoliek, dvoja, a ty si myslíš takto, čo si potešenie moje? Sa ti rehnia. Vidíš to? Ty si vojenský kapitán, Ďuri, ty si, podľa mňa, ty sa tvá podporučík. Vieš? Každý hovorí, aha, aký vyfintený, aký vypáradený, a ty čo, tu smietka, tu špinka, tu pokrčené, tu ihličie, ja to máš vyšité. Ďuri, kde si bol zašitý? Sa mi nepáči. Čo robíš, Ďuri, no? Sa mi nepáči, lebo potom vieš, ako... Ďuri, a picháš. Si ako taký ješ. Vieš? A aby si vedel, Ďurino, vieš, dobre, že tu máš sledovať terén, že odtade to pôjdu grovky a možno aj koce, alebo možno aj čas, ak sa zmestia, teda neviem. Áno, a ty nie si pripravený, ty nesleduješ terén a ty, Ďuri, neprerušuj ma! No, ja viem, že neprerušuješ, ale si mohol. Ďuri... I prídem ja za predsedom nášho družstva a vravím mu, ty ľudo, a prečo my máme robiť nenormálnych družstevníkov? To znamená, vyfasovali sme kroje, valašky... Ďuri! A poď ho robiť cirkusy pre turistov z Česka. Čo keby sme sa mi chytili poriadne roboty, to znamená, vyfasujeme vidly, ideme na sená, prídeme do bufeta, odtiaľ domov, zmlátime ženu, deti, Juri. Pekný deň je za nami. Juri, ale už čuš! Bože, až plujem. No, Juri, si myslíš, že niekto zvedavý na tvoje kidy? No čo to má znamenať, Juri? No čo? Bulby na mňa vyvaluješ? No Ďuri, nepozeraj, že sa naštvem, ja sa rozbehnem, bachnem očko, vylúpnem. Ďuri, ty ma nepoznáš, že keď sa rozkokuším, ja som besný. Ďuri, ale ja ti hovorím predposledný krát. Ja ti, keď to bude takto pokračovať, keď to nepôjde po novom, čiže... Po starom však ty vieš dobre, čo som ja myslel, že čo si? Áno, ja s tým nechcem mať... Počítaj s tým, že ja hlásim prestup ku Kozinovi.
I vravím ja predsedovi nášho družstva, ty Ľudo, keby si mi aspoň chlapa dal, ale ty mi dáš Tomáša. On vraví, Tomáš tam. Ja, ani slovíčko. Bo zafrn si vlastička, šmírom, šmárom, hoja, ďunďa. Ďuri, nabitá? Posledný krát sa ja maskujem, ujúkam, vyskakujem, čo, tancujem, recitujem. Ja sa zetra chytím normálnej, poriadnej... Papuluješ zase! Ja sa zetra chytím poriadnej statočnej roboty. Odvrávaš, Ďurino, tresknem. Okamžite sa tam zamaskuj za tou cečinou. Ja si tu kvoknem za ten kalerabík, alebo čo to máme. A uvidíš, čo tu bude, aký rachot, Ďurino. A poriadne sa tam zamaskujú dôstojne ako hrdina, nie ako na nočničku. Juri, nepresádzaj to! Ja už nemôžem, ja už neviem, nevládzem. No ja, Juri, tak to nemôžem. No ja nemôžem byť sám družina. Juri, posledný krát. Priprav sa, zamaskuj sa, Ďurino. Ja si počkám a uvidíš, daj na mňa, uvidíš, aký tu bude o chvíľočku prepad. Aha, čo hovorím, stoj! Poudušila nám Ducati a občanské preukazy. Aha, ten bol zamaskovaný, čo? Stačí, to bola veľmi dlhá kultúrna vložka. Vyskakuješ ako taký capko. No, stačí trikrát, len sa unavíš, v noci kašleš. Mamička, tak toto sú tí zbojníci. Bože, aké krásne kroje majú. Nechytaj, prepotíš. A to nie je tvoje, áno, to je ľudové. Čo by povedal taký Ľudo, keby videl? Áno, a sú živí. Živí, vari ste si nemysleli, že sme vypchatí? Baveru, hej, už aj také reči sa v Turcii a na Liptove vedú, že žijete iba v srdciach ľudu. Teda de facto, že neexistujete. A vieš ty čo, vieš, Kerena? Daj sa pekne vypchať, ja neviem, s tvojim de factom, alebo čo tam máš ako fešáka? Mňa nezaujíma. Viete vôbec ženské, s kým máte tu čest? Samozrejme, so zbojníkmi, ktorí nás majú prísť na budúci týždeň o všetko pripraviť a podpáliť. Koľko sa len môj nebohý otec nalopotil, a čo mal z toho, čo mal? Dereš, dejdeš, samý dereš a v takých chvíľach vskypí žoč a ústa jeden ohlas vydajú, pozdravujem vás, vína, vodky, z tej duše pozdravujem vás. Vy k žitiu privediete zas, vy vzkriesite, vy zotavíte, z jatrivých vyliečite rán. Vopravdu priamom bratskom cite otvoriať sa nám do Korán. Víta vás Koliba Kormorán. Bravo! Bravo, bravo, až mi slzy vyhrkli z očí. Ty, Ďuri, všimaj si tú babicu. Kontrolujú, nič jej nevyletelo. Prču si robí? Ja sa na to nemôžem pozerať, Ďuri, k veci. Výborne recitujete, pán zbojník. A to sú vlastné verše. Ďuri. Verše sú to vlastné, to viete, večery bývajú dlhé, večere krátke, človek podíde k ohňu, uchytí kus žeravého uhľa a už sa to z neho rinie. Rinie, nerinie, okamžite k veci, máme svoje povinnosti, ty inkasuj, ja zapisujem. Dámy, robíme celnú prehliadku a preto ráčte všetko ukázať. Tento prsteň nech vám prinesie šťastie. Daroval mi ho môj neboštík, mal ho od nejakého Turka. Prst sme už zahodili. Ohromne vtipná. Jež, to je kusisko, to je z nohy, alebo čo? Táto minca nech vám prinesie šťastie. Minca? No moment, nebude taká žeravá. Mám len jeden pracovný čas. Zošaliem, alebo čo? Ďuri, mince, aké i. Napíš groš.
že neobídete náš dom. Psov uviažeme a podpálte nás od ulice, nech susedia vidia, že už aj my horíme. Si božský, Jánoši. Odkiaľ viete moje meno? To vie dnes každé dieťa. Vraj, koho si Jánošik napalož na čiera, tomu nepomôžu ani tria cisára. Načieraj si ma, Jánošik, načieraj. Ja ti načieram. Ďurino, nič nečieraj, nenechaj sa, Ďuri, nechytaj. Vieš, že je žltačka? Poďme, poďme. Mám veľa roboty, aby som prišiel. Ja ti dám. Večer spievam pri táboráku. Potom idem do doliny Mlynskej, odtiaľ do Mikuláša, tam sedím na syroch. No. Chudáčik, celý príde otlačený si trojuholníkovi. Mamička, ty sú krásny, z ťa oltárne sviece. Hej! Tebe prepúšťam Uhorčíka a mne zostáva Jánošik. Čo je? Nie, nie, nie. Uhorčík síce nie je na zahodenie, ale ak už zhrešiť, tak len z Jánošíkom. To je taká porcovačka. To mi ho vypustil! Ďuri, zmuž sa! Ani sa trikrát deň nestretne s nocou, ako vraví môj bledý brat Thomas. Tu v lesoch známy to fan Thomas. A ja prídem a traste sa. Už sa trasieme, nedočkavosťo! Nohy si dolám! Povedz mi, čo to má znamenať? Nikto nás tu nemá rád, každý z nás robí švarnu. Tak sme mi, Marína moja. Ako tie dva kemeň. Je. Pozri si. Vidíš? Už je to zase. No poďte, chlapci, poďte, už hodinu vás zase naháňam. No pokojne, Jurko, pokojne, chlúd. A čo sa stalo? Vítajte v našom kolektíve. Čestné slovo, pán vychovateľ. My sme sa od brány ústavu a nepohli, čestné slovo. Fakticky, my sme tu hrali takú vec, sme si však takých jeden kúsok. Áno, čo sme si sami napísali, to sme si aj sami zahrali. Poznáme to, poznáme. Kde bolelo, tam bolelo, bol deň ako každý tretí. On to pozná. A toto je čistý zisk korálky. A viete, že my sme vás tam videli, že nám tam hráte? Aj pani kuchárku sme tam videli, že nám tam hrá. Aj tá mladá. Aj tú novú sestričku, čo prišla zo zdravotnej školy. Aj pána Grofa, že? Aj toho sme tam videli, že nám tam hral. Všetkých sme tam videli, že nám tam hrali. Ja som sa prišiel, som sa postavil, Juri, a povedal idem, som sa. Veď čo môže mať viacej človek, keď sa môže veselo sa naladiť? Ja som, nie, takto to bolo. Ja som sa prišiel k plotu, postavil som sa, povedal som sa. Veď čo môže mať viacej človek, keď sa môže veselo... Juri, aj tak... ty máš bez futra. Ja som sa prišiel, som sa k plotu, som sa postavil, som sa a povedal som sa. Veď čo peknú môže mať viacej človek, keď sa môže veselo sa naladiť? Ja som sa prišiel, som sa postavil, som sa povedal, som sa... Čo môže mať viacej človek, keď sa môže veselo sa... No stačilo, chlapci, pôjdeme na tú večeru, dobre? Nestačilo, faldy mám. Ešte jednu vetu, môže byť ešte jedna, pán vychovateľ? Ešte máme poslednú. Mám. Naozaj už tú poslednú teraz. Je aký prefajčený. 3, 4. Keď ste si nás upiekli, tak si nás aj vecte.